Slovenská golfistka Michaela Vávrová dosiahla významný milník vo svojej kariére. Na domácom ihrisku na Táľoch si pripísala prvé profesionálne víťazstvo. O dramatickom finále, rozhodujúcom play-off, ale aj o ďalších ambíciách nám Michaela povie osobne viac. Michaela, dobrý deň. Dobrý deň. Gratulujeme k premiérovému profesionálnemu víťazstvu. Čo sa vám preháňalo hlavou bezprostredne potom, ako ste zahrali víťazný birdie v play-off? Ja som tomu nejako nevedela uveriť a hlavne tých emócií tam bolo naozaj tak veľa, že bolo pre mňa ťažké si to hneď uvedomiť, čo sa vlastne deje a úprimne poviem, že stále mi to tak nejak nedochádza, čo sa vlastne stalo a bol to naozaj úžasný pocit. Ja som veľmi chcela vyhrať na domácom ihrisku a teda v prítomnosti mojich najbližších ľudí a naozaj, keď sa to stalo, tak to človek až tak úplne nevie pochopiť, že sa to naozaj stalo, keď si to tak dlho žela. Finálové kolo bolo mimoriadne dramatické a s Lauren Holmy ste si niekoľkokrát vymenili vedenie. Ako náročné bolo udržať si koncentráciu, keď sa situácia na čele neustále menila? Tak presne, jak ste povedali, že bolo to dosť také vyhrotené, pretože vlastne prvé 2 dní som bola líderkou, po tých 2 kolách som bola líderkou a naozaj niekedy táto situácia je ešte náročnejšia ako vystreliť ten posledný deň z toho nejakého nie úplne finálového flightu. Takže som veľmi rada, že sa mi podarilo udržať to naozaj počas tých 3 dní a tú víťaznú pozíciu. A počas toho finálového kola teda bolo to celkom náročné, ale hlavne ja som si nejako neuvedomala, kde sme s tým skóre, že naozaj ja som sa otočila na môjho trénera Kedika vtedy, že na 15. jamke, že som sa ho spýtala, že OK, kde stojíme s tými ranami a nevedela som, že vlastne mi chýbajú 3 rany na víťazstvo, lebo som vedela, že nehrám úplne najlepšie a čakala som, že práve niekto z tých spodných priečok tam bude atakovať to víťazstvo. A on mi vtedy povedal, že no, že máme 4 jamky do konca a ako keby prehrávaš od 3. A ja, že OK, že tak musím asi niečo urobiť a podarilo sa mi to. Kľúčovým momentom asi bola 17. jamka, kde ste zahrali birdie a superka boogie. Čo vám v tej chvíli prebehlo hlavou? A cítili ste, že práve tam sa môže zápas zlomiť vo váš prospech? Áno, to bol, celý ten koniec bol taký skoro až čarovný, by som povedala, pretože môj tréner mi práve povedal, že Miška, že pozri, že ak niečo naozaj chceš, tak si to iba predstavuj a nerieš, ako sa to úplne stane. A naozaj ja som sa vtedy úplne tak nejak začala sústrediť iba na tú každú ďalšiu ranu, ktorú som išla hrať, ale pri tom birdie pate, jak som ja práve premenila ten pad a ona netrafila taký dosť krátky pad, tak tam som si uvedomila, že vlastne ešte som stále v hre a že na poslednú jamku ideme teda s rovnakým skóre a že tá posledná jamka bude rozhodovať o tom, že kto bude víťaz turnaja. Rozhodnutie prišlo až v druhom kole play-off. Ako ste zvládali psychický tlak v momente, keď ste vedeli, že každý úder môže rozhodnúť o vašom prvom profesionálnom titule? Je to naozaj až neuveriteľné, lebo ja som ten tlak vôbec už necítila. Že v tom play-off, jak som sa dotiahla do toho play-off, že tým, že som v podstate ja bola tá hráčka, ktorá mala to momentum, ako keby víťazné už, tak ja som tak nejak vedela, že OK, že dostala som sa až sem a že už je to fajn. Že ja už som si to fakt tak až užívala, že ty kokšo, že zvládla som to stiahnuť 3 rany a že viem, že teraz som na tej vlne a že fakt, že každá ďalšia rana a odtedy som naozaj už nespravila žiadnu chybu a išla som veľmi agresívne, aj som hrala dosť agresívne a práve Lauren mi to trošku uľahčila, pretože ona naozaj urobila chyby, ktoré by podľa mňa úplne normálne neurobila, ale tak víťazstvo je víťazstvo. Turnaj ste vyhrali na domácom ihrisku Greybear na Táloch, kde pôsobíte v golfovom klube Tále. Zohralo domáce prostredie pri vašom víťazstve nejakú špeciálnu úlohu? Určite áno, tak bolo to pre mňa naozaj veľmi špeciálne. Mám to tam veľmi rada, Tále sú naozaj veľmi čarovné miesto, ale sú to takisto aj tí ľudia, ktorí na Táloch pracujú a ktorí ma poznajú a naozaj všetci mi tam veľmi fandia a naozaj tá atmosféra bola veľmi taká domácka a takisto, že som tam mala naozaj svojich najbližších ľudí, svoju rodinu, svojich kamarátov, tak to pre mňa naozaj urobilo veľmi veľkú a, rolu. Aj keď niekedy ono je to ťažké na domácom ihrisku podať dobrý výkon, pretože človek má tie očakávania, že OK, že mala by som zahrať najlepšie, lebo poznám to ihrisko najlepšie, len práve s tým práve prichádza ten tlak. Ale som veľmi rada, že tento rok sa to všetko tak nejak pospájalo, že som bola schopná to dotiahnuť do toho úspešného konca.
Po tomto víťazstve ste priebežne na 11. mieste v poradí LED ASIS Series a bojujete o postup na Ladies European Tour. Ako veľmi sa po tomto úspechu zmenili vaše ambície do zvyšku sezóny? Tak ono, umiestniť sa do tej top sedmičky, to bol môj prvotný cieľ od začiatku sezóny a naozaj tak, ako tá sezóna išla, tak áno, chvíľkami som bola taká, že okej, že možno by som mohla prehodnotiť ten cieľ, ale stále niekde vzadu v hlave som mala to, že nie, že ten proste sezóna ešte není skončená, že naozaj ten golf je dobrý a že naozaj už chýba už iba kúsok k tomu, aby sa to začalo prejavovať aj na tom skóre. A som rada, že som tú trpezlivosť mala a že toto víťazstvo naozaj prišlo, pretože teraz si myslím, že tá druhá polka sezóny, teda dúfam, že pôjde v tom zmysle, že toto víťazstvo mi pomôže mať ako keby dosť takéhoto sebavedomia, že áno, že som dosť dobrá na to, aby som sa v tej sedmičke umiestnila a naozaj budem robiť všetko preto, aby som to zvládla. Keď sa teraz obzriete za celým turnajom, čo pre vás toto víťazstvo znamená? Je to skôr splnený sen, alebo potvrdenie, že môžete súperiť s profesionálnou špičkou, alebo možno motivácia na ešte väčšie úspechy? Myslím si, že tak nejak všetky tri, čo ste práve povedali, že naozaj je to niečo, o čom každý profesionál proste tak nejak sníva a chce to dosiahnuť, to víťazstvo. V golfe proste, golf je jeden z tých športov, kedy nevyhrávame úplne každý turnaj, že to víťazstvo je naozaj mm, ojedinelé, by som povedala. A naozaj na splnenie toho môjho veľkého cieľu, že umiestniť sa v tej top sedmičke som vedela, že to jedno víťazstvo práve potrebujem. Takže naozaj do konca tej sezóny je to super motivácia, je to takéto odškrtnutie, že OK, jeden z tých krokov už mám hotový a teraz ešte potrebujem z tých 7 turnajov zahrať pár top 10 umiestnení a pár top 5, aby som sa vlastne dostala k tomu môjmu hlavnému cieľu. Hm? To je možno taká blízka budúcnosť. Ste mladá, talentovaná, ambiciozná, máte za sebou prvé profesionálne víťazstvo. Vyzerá to, že ste vo forme. Na záver, váš ďalší plán a ambície do budúcna? Tak najväčšia ambícia je olympijské hry v 2028 v Los Angeles. To je vlastne postupné kroky, teda všetky moje postupné ciele a kroky vedú k tomu, aby som sa teda na tú olympiádu dostala, lebo myslím si, že je to tak nejak skrytý sen každého športovca. Takže to je taká tá najbližšia budúcnosť. Vlastne je to 2,5 roka, takže môžeme sa baviť o tom, že je to relatívne krátkodobý cieľ a čo bude po olympiáde, uvidíme. Všetci vám budeme určite držať peste a fandiť, aby sa vám to podarilo. Rozprával som sa so slovenskou golfistkou Michalou Vavrovou. Ďakujem za rozhovor a želám veľa profesionálnych úspechov. Dovidenia. Ja ďakujem vám. Dovidenia.